Ale prv, než toto začneme, ja po tých tvojich sedačkách neuveriteľne dobre, ja sa musím rozhopnúť. Ak ti to nebude vadiť. A položím si aj nepriateľov. A zase ti musím dať na pič. Ty sleduj, ako hamba niečo nevedieť. No ja som bola šokovaná. No, do piče. Tie gate okamžite čups do rúry. Do piče. Ja nehovorím, že vyžadujem nejaké obrovské hoviny, ale pozri sa, veď toto prostredie ani nedovoluje, aby si mal rozopnuté gate. Že mu istým spôsobom naložila, aby vedel, kde sa môže Vymaslí. a kde ešte nie. Patrik a bonton, to sú dve odlišné veci. Ja si myslím, že nie. Napíme sa na to, ale vieš čím? Vieš čím? Tak, na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Vy môžete tak a ja tak. Tak. Lebo ja poznám Paťo si toto výchovné okienko, myslím, zaslúžil a dúfam, že padlo na úrodnú pôdu. Ja si myslím, že nie. Koláč. Odmerala si mi presne ocot. Odmerala som. Giska, to bude riadny dopingový koláč. Počkaj. Stará, ale jara. Si zabudla. Stará. To by som povedal, že definícia Gisky. Váš slova. To som akože ja. Áno, dobre. Simonka. Olej, ocot, soda bikarbonu a úplne maličko octu. Dobre. Pridám ocot. Do koláča ocot. Áno, do koláča Ja ocot. nenávidím ocot, Giska. A najlepší čistiaci prostriedok je ocot. Jaj. Tam, áno. Ak si dostal myšti. Je potrebný, cesto bude ľahšie. To sú staré finy. Nech sa páči. Šup. Na začiatok na 200 a potom stíšime. Podaj maslo. To je asi tak 10 deka. No, nech sa páči. A že vie váriť. Čo si pič? Deka je presne toľko. Simona. Chápeš? Vnímaš, čo tam Vnímam, dávam? všetko vnímam. Risknem to. Simon, viem, že ináš. Miešam. No. Prosím ťa, pán Budha, pomôž mi. Budha, dostal si Simoninu správu.